Sledujete Krimi. Vinco chcel prevychovať deti, vzal nôž a dobíjal sa do školy. Triezvy nebol ani zďaleka. Kriminalisti sú na stope gaunerom z Važca. Temnej strane zákona mal podľahnúť policajt. Zviera, ktoré si vraví otec. Vieme, aký trest dostal muž, ktorý s dcérou praktizoval orálny sex. Dobrý večer, ani na Pluske nesmú chýbať informácie a témy, ktoré priniesol deň. Pozrime sa spolu, čo všetko sa udialo počas 1. októbrovej stredy. Sledujete Krimi. Dobrý večer. Aj deti, aj učitelia zo základnej školy v Slanci zažili šok. Výtržník sa napoludne dobíjal do budovy s nožom v ruke. Incident sa začal v školskej jedálni, pričom muž mal v krvi 2,5 promila alkoholu. Opýtanému mužovi údajne prekážalo, že deti sú pri obede hlučné a tak sa rozhodol ich vychovávať. Vincent totiž pracuje ako robotník a občas sa stravuje v školskej jedálni. Na obed už ale prišiel poriadne opitý a s nožom v ruke. V podstate im ako nadával, aby boli ticho, aby sa ukľudnili, že sú v škole a že teda sa správajú slušne, pokiaľ nie, že on im ukáže. Netrvalo dlho a personál školy muža z budovy vyviedol. Jedna z učiteľiek ho dokonca odviezla domov. Vincent sa ale o niekoľko minút vrátil s nožom v ruke a snažil sa dostať späť do školy. Kvôli bezpečnosti žiakom sme zabuchli vlastne dvere, na ktorých máme na vchode guľu. Zadný vchod to isté, kolegynka išla na ihrisko, lebo tam bol kolega so žiakmi. Bola tu panika, musím povedať. Deti mali strach výjsť vonku, tie, čo boli vonku, tak utekali hore-dole, aby sa mohli ukryť, pretože vlastne sme nevedeli, čo môže dotyčný opitý muž urobiť. Zakročili sme zo strany školy, ako sme mali, spacifikovali sme ho, zavolali sme políciu. Policajti boli na mieste do niekoľkých minút a opilca odviezli do cely policajného zaistenia. Obvinili ho z prečinu výtržníctva. V prípade dokázania viny mu hrozí trest odňatia slobody na 6 mesiacov až 3 roky. Zo Slanca pre televíziu JOJ, Žane Drákošová.